Máme všetci aperitív? Ja som svoj už vypila. Nalej ešte. Takto, ja navrhujem, aby sme zbytočne nečakali, že by sme si teraz spoločne pozreli zoznam hostí. Súhlasíte? Áno, áno. Polinka, zoznam. Aha. Tu je náš. Koľko hostí sa vám podarilo vyškrtnúť? Vyškrtlíme všetko, čo sa dalo. Viac sa nedá. Moment, ale... Ženeve, tu je o 34 hostí viac, ako sme sa dohodli. No takto to nepôjde. Ale bez nich to nejde. Oni prinesú peniaze. Musela som vyškrtnúť polovicu príbuzných. Všetci mi to teraz vyčítajú. Môžem sa na to pozrieť aj ja? Kde sú moje spolužiačky zo strednej školy? Na mňa sa nepozeraj. Ocko robil zoznam. Prečo si ich tam nedal? To sa má vydávať medzi samými starými ľuďmi? Niekoho sme predsa museli vyškrtnúť. Jaňku, a kde sú moji kamaráťa? Však ste zabudli pripísať, alebo čo? Jaké kamaráťa? Však ti prídi, Luka i Sergej. Ale však Luka je môj brat, nie kamarát. A Charlie, Ďoďo. No. Dúfam, že aspoň Kriša ste pozvali. Vidíš, ja som vedel, že to tak dopadne. Preto som chcel väčšiu sálu. Lenže milostivá slečna chce malú, ale drahú. Ale čo toto sprietaš? Sála vôbec nie je dôležitá teraz. A to tu nejde. Ide o to, že vy ste nedodržali dohodnutý počet hostí. Hovorím ti, Ženia, preškrtni tých svojich Nemcov. Nepreškrtnem Nemcov, lebo Nemci prinesú peniaze. Bez nich môžeme ísť požobrať. Ty tam okamžite vráť Lidkine kamarátky. Ja nechcem, aby sa vydávala smutná. Dobre, tak nejaké tam možno pripísať môžeme. Počuješ, Ženia? Keď tam bude mať Lidka svoje kamarátky, chcem, aby tam boli aspoň dvaja moji príbuzní z Kieva, inak sa na tvojich Nemcov ani nepozriem. A odmietnem ich pozdraviť. Polinka, prestaň šikanovať moju nemeckú vetvu! Nerozčuľuj sa. Všetci sú sebci. Mali to byť naše zásnuby a nie medzinárodná rodinná hádka. Aj tá Petra, ja som si ju vybrala za svedkyňu práve preto, aby zabránila tomuto. Že čo ona? Ona tu ani nie je. Ona nie je na našich pokazených zásnubách. Pane Bože, čo som ti urobila? Viete, som sa chcela iba v pokoji zasnúbiť v mojom Mikito. Lidka, ja viem, že mám aj svoje chyby. A že nie som ten najmudrejší. Že som ti nevedel ani zrobiť zasnuby poriadne. Že by si bola v pohode. Ale Lidka, ja ťa ľúbim. Ja ťa ľúbim jak koňa. Vezme si ma.